Víš, že jo? Kľudne, vieš, proste poďme a aby sme tu čo najviac koncentrovali ten náš spoločný čas, aby sme sa... Super. Takže ahoj Peťo, já tě tady moc zdravím v naší inovativní sborovně. A zatím tady nemáme žádný návštěvníky a postupně nám mají tady naskočit nějaký lidi, kteří budou přicházet, takže většinou to děláme tak, že ty lidi, kteří přicházejí, tak se prostě nějak jako napojí, nějak se pozdravíme nebo se rovnou zapojí do toho tématu, kde jsme a prostě plynou s náma tam, kde jsme. A já mám obrovskou radost, že tě tady můžeme přivítat, protože i ty, kteří nepřijdou, tak si tě budou moct pustit do záznamu, který tady bude vyset. A je to velká čest mít Petra Živýho v inovativní zborovně, takže vítej. Ďakujem veľmi pekne. Chcem iba povedať, že veľmi takýto priestor, ktorý vytváraš, vnímam ako základný priestor pre zmenu, ktorú v súčasnosti to vzdelávanie z veľa strán ukazuje prísť s nejakou formátom zmeny. A práve takí ľudia, ktorí si osobne zoberú za zodpovednosť ten súčasný stav a nie nejaký impuls vtelia, venujú tomu energiu a spájajú ľudí, že to je za mňa ten v súčasnej dobe formát, ako sa to deje. Nedieje sa to vôbec plošne. Deje sa to iniciatívou jednotlivých ľudí, ktorí sa rozhodnú, že preto niečo musím urobiť v rámci mojich možností a začnú niečo robiť. A už to, že je ten priestor, že máš tam nejakých ľudí, že ja sa teraz k tomu môžem pripojiť, už to je znak tej zmeny. A každá takáto sieť novovytvorená je už tá premetamorfujúca sa stará verzia prístupu k vzdelávaniu na novú, kde sa podobne zmýšľajúci ľudia hodnotovo môžu stretnúť a preto som veľmi rád, že až k tebe som prišiel, ako keby až sem na túto obrazovku dnu sme sa prihlásili, nebolo to jednoduché technicky s mojou ženou a jednoducho sme tu a rozprávame sa, tak už to je veľmi dobrý znak toho, že niečo sa deje, čo má v sebe zmysluplnosť. Tak ďakujem za ten tvoj priestor, do ktorého si zainvestovala obrovský veľa času, priestoru, energie a pozornosti. Je, Petře, strašně moc děkuji. Mně se hrozně teď líbilo, jak jsi říkal, že se nám sem povedlo se přihlásit, protože my jsme se o tom bavili, než jsem začala nahrávat. A ráda bych se k tomu vrátila, protože my jsme měli takový zajímavý komplikace a prostě trvalo nám to chvilku, než jsme se tady prostě napojili a děli se takový různý věci, které se normálně nedějou. A ty jsi o tom strašně hezky mluvil v té lince, že je vlastně důležitý nespadnout do toho programu hodnocení se nebo sebehodnocení. A to by mě hrozně zajímalo. A chtěla bych, jestli by si dokončil tady tu myšlenku, jestli ji ještě můžeš chytnout, protože Áno, to mě ja ju tam mám, přišlo mám ešte v zajímavé. tele. Ja to mám celé naozaj ešte v tele. Takže ja sa ale kus predstavím, že moje meno je teda Peter Živý a venujem sa 18 rokov prínosu intuitívnej pedagogiky do tej záhrady českej aj slovenskej pedagogiky s rôznymi smermi, s veľa rôznymi iniciatívami vzdelávacími. A tá intuitívna pedagogika prichádza zo Švédska, má približne toľko rokov, čo ja. Ja som to absolvoval v Nemecku a vo Švédsku, tie kurzy. A konkrétna škola Solvik je tá, ktorá zrodila určitý prístup k deťom. Aj k dospelým, aj k učiteľom, aj k rodičom, pretože to je taký veľký celok. No a k tomu príbehu osudovo nejak bola zavolaná akýmisi cestičkami švédská autistická psychologička Iris Johansson. A ona im pomáhala pochopiť rôzne ich vnútorné procesy, prežívanie, či už na tej strane učiteľa, alebo žiaka, alebo rodiča, veľmi do hĺbky. A ona práve rozprávala o akýchsi okruhoch v nás, v ktorých sa naše vedomie, alebo aj nevedomie rôzne prepína. A jedno z toho práve bolo zamrznutie, alebo stuhnutie, alebo čosi, že človek zrazu je akoby zamknutý a nevie nájsť riešenie, nevie sa natiahnuť do toho kreatívneho svojho potenciálu a to, čo sa nám, jak sme sa teraz so ženou snažili pripojiť, tak
ten proces vylúči, keď človek má nejakú prekážku a ide cez ňu a nedarí sa, a v súčasnej dobe sa veľa vecí nám nedarí a je to vždy výzva nájsť tú kreatívnu práve riešiacu vlnu v nás, tak aby to človek mohol nájsť, tak potrebuje sa vedieť uvoľniť znútra. Potrebuje svoju hodnotu, to, ako sa to práve deje, nespájať ako tú udalosť, taká, aká je, nespájať si so svojou hodnotou. Že to, ako to dopadne, súvisí s tým, že či moja hodnota bude vyššia alebo nižšia. Akýsi vnútorný z detstva, hlboko nastavený program, naozaj sme mali, to je od 0 až približne do 7 rokov, sa vytvárajú nejaké vrstvy nervového systému a tam máme veľa akéhosi nastavenia, do ktorého priamo nevidíme, ale môžeme ho v sebe prežívať práve keď sa nám niečo nedarí, do akej miery nás to úplne stiahne, zatvorí sa cesta k nejakému riešeniu a zrazu vnútorne sa cítime úzky, neschopný, taký uzatvorený. A toto je práve ten moment, ktorý keď dospelý človek, alebo aj učiteľ, alebo aj rodič v sebe nájde, tak môže si pozrieť, aha, toto je moje nastavenie, ktoré teraz, ak chcem prísť k riešeniu, potrebujem vedieť, jednak si to všimnúť a uvoľniť v sebe tú dráhu, ktorá vznikla, ktorá bola niekde ako pre malé dieťa nastavené väčšinou, aby mohlo vôbec prežiť, tak túto dráhu vedieť v sebe z dospelého vedomia, ktoré už je ako tu kognitívne rozvinuté, tieto predné časti mozgu, pretože to zatvorenie vystáva z amygdaly. Niekde, kde riešime emócie, niekde úplne z iných vrstiev nervového systému. A to riešenie príde, až keď sa my uvoľníme do toho celostnejšieho, do tej siete, ktorú máme, ktorá, keď sme uvoľnení, tak veľmi dobre nám funguje, veľmi dobré nápady prichádzajú, veľmi ani nevieme, že wow, už mám nápad, pretože ten mozog sa otvoril pre prepojenie. Prepojenie sám so sebou, prepojenie s okolitým svetom a prepojenie aj s inými ľuďmi, ale ten hodnotiaci moment v nás, je to jednoducho, v sekunde sa to vie zmeniť v nás. To za tým sú hormóny, za tým sú rôzne naozaj neurochemické látky, funguje to veľmi automaticky, je to autonómny nervový systém. A práve vedieť sám sebe ho regulovať, to je to najväčšie umenie. Nech už je človek rodič, učiteľ, čokoľvek v tejto dobe ako dospelý, to je tá naša najväčšia zručnosť, ktorú v tejto dobe sa pomaly dostávame k uvedomeniu, aby sme vôbec mohli prežívať ten život čo najviac v tvorivosti, spojení so svojím potenciálom. Tak na toto ukazuje práve aj tá intuitívna pedagogika v tom pedagogickom priestore, že najviac pre dieťa je bezpečný priestor, aby to, čím ono spracováva svet, a to je ten nervový systém, sa netvrdol, netuhol, nemrazil v nejakom strachu, z obavy z vlastnej sebahodnoty, z obavy vlastnej ceny, z nejakého výsledku. Jak my sa so ženou snažili prihlásiť, tak zrazu je tam niečo, že malo by byť tam niečo iné, než je. A to, čo je prítomnosť, je taká, aká je nedokonalá v tej našom prevedení, ale ja sa učím. A ja mám právo byť nedokonalý. A ja mám právo nevedieť. A ja mám právo iba byť a postupne rásť do toho sveta. Ale to staré nastavenie, ktoré si človek v sebe môže nájsť, keď zrazu z nejakej, ako ja to nazvem, že z nejakého počasia v duši, vo vnútri, v psychike, zrazu z nejakého uvoľnenia a radostného obsahu myšlienok sa zrazu stiahne niečo a začne prežívať nie bezpečie. Začne prežívať väčšinou hodnotenie a porovnanie
A hneď si to na sebe človek môže všimnúť, že stratil som uvoľnenie, stratil som radosť, stratil som sústredenosť, zúžil som sa. To je akože sekunda, cvak, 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 už to ide od hlavy, ten nervový systém tuto podal miechy a ide to do rôznych častík a pôsobí to už na trávenie, dýchanie a metabolizmus a tak ďalej. A je to hneď. A toto nie stará, ale je to pramúdra forma nastavenia nášho nervového systému, ako sme nastavení na planétu Zem, na divočinu, ako sme nastavení na úplne iné podmienky, než súčasne my sme dnes ako civilizované bytosti nastavené na tú civilizáciu. A naozaj, čo môžem z vlastnej praxe povedať, že to, čo všetci ľudia teraz riešime, je regulácia svojho nervového systému. A keďže sme v inovatívnej zborovni, tak budeme hovoriť o učiteľoch. Prečo je to práve dôležitá táto regulácia svojho nervového systému? Pretože tie deti najviac na nás, dospelých, reagujú, keď sme pokojní, najviac sa nám otvoria, najviac príjmajú a najviac nasávajú, keď my ako také majáky alebo také antény, ktoré vyžarujú nejaké signály, emočné signály, či sme v úsmeve, alebo sme napnutí, alebo sme prísni, alebo sme hodnotiaci. To všetko tie deti veľmi rýchlo čítajú a podľa toho sa ich pozornosť otvorí viac, alebo sa úplne akože zúži, alebo sa úplne zatvorí. A deje sa to automaticky, nedieje sa to vedomé, konkrétne aj u detí. Takže my sme teraz úplne na úvod dosť ako skočili k niečomu, čo je ako taká šípka k nervovému systému, tomu, ako je pramúdro nastavený na to, aby nás chránil a k bezpečiu, ktoré je základom, aby sme sa vôbec mohli učiť, aby vôbec sme mohli niekoho počúvať, aby vôbec sme boli schopní sústreďovať pozornosť, potrebuje byť v nejakých dráhach ten nervový systém. A o tom je práve celá tá intuitívna pedagogika. A ak niečo ja prinášam do toho celého sveta, hlavne do toho pedagogického, tu okolo sa dá vidieť, že bezpečie, uvoľnenie, nie porovnávanie a hodnotenie, ktoré sa môže v našej hĺbke spojiť s našou sebahodnotou a potom akokoľvek niečo sa deje a začne to v nás akoby porovnávať a spájať sa v tých nervových synaptických uzloch, tak to je moment, kedy si to dieťa väčšinou z nášho detstva spája, že keď niečo dobré urobím alebo neurobím, klesá moja hodnota, dokonca klesá akoby čosi ako, že vôbec som, hodnota, že vôbec som. Je to veľmi veľké nevedomie, je to obrovsky veľká detská psychika a súvisí to s tým, ako vyzeralo naše detstvo a ako si tam to detské vedomie podľa správania rodičov a blízkych ľudí nastavilo, že keď toto urobím, je to dobré, keď toto urobím, to není dobré. Keď robím toto, ten dospelý sa zatvára, nesmiem to urobiť, lebo prídem o vzťah. Vzťah je pre mňa primárny, bez toho neprežijem. Takže ak chcem prežiť, tak potrebujem sa nastaviť takto. Ale často to, čo to dieťa v nás myslí, že potrebujem sa nastaviť takto, nám život cez naše chyby vyhodí von a zrazu tam máme nastavenie, mal by som byť takýto, mal by som byť dobrý, slušný, šikovný a tak, a zrazu som nešikovný. Ohrozuje mi to život. A to je v obrovských hlbinách ako správa. Nesmiem byť nešikovný, nesmiem byť nedobrý, pretože nesmiem byť ani drzý, musím byť slušný, lebo až vtedy mi dajú pozornosť, od ktorej je závislý môj život. Takže sú to také veľmi hlboké nastavenia, ktoré keď si dospelý človek sám sebe všimne, ako sa mu ako počasie mení prežívanie z nejakého bezpečia na prežívanie také stvrdnuté, bojuj, uteč, alebo je tam ešte taký tretí okruh, ktorý súvisí odopni sa, vypni sa, ako keby vytesní to, čo sa práve deje. Všetky tie hormóny, ktoré máš zobudené, sú príliš veľké, napäté. Je to tvoje nervové prostredie
nezvládaš to, musíš ako normálne toto tie synapsy niekde akoby púšťajú a vytesňujú a prichádza tam taká hmla a tam sa ukladá aj trauma. Takže sú to akési hlboko ochranné procesy pre našu psychiku, pre naše vedomie, kde sa ako dospelí môžeme zorientovať a môžeme sa to naučiť regulovať, ale potrebujeme na to vytvoriť nové zručnosti, nové vlákna, ktoré k tomu pôvodnému, ako nám to funguje, okolo dobudujeme nový druh vedomia, nový druh pozornosti a tak ďalej. Takže pre ľudí, ktorí ma nepoznajú, tak to môže byť teraz všetko také ako keby, ako keby také zmiešané, ale viac menej hovorím o kvalite pozornosti, o kvalite duševného prežívania, o kvalite o kvalite vzájomného prepojenia ja sám so sebou alebo s ľuďmi naokolo, alebo aj s mojou pozornosťou, ktorá sa prepája s prírodou a s vlastnosťami okolitého sveta. Takže je to taká mapa vo vnútri, ale nervová, ktorá má veľmi konkrétne dráhy. Keď sa cítime bezpečne, to je niečo iné, ako keď sa zrazu prepíname do módu bojuj, uteč. A je to zase úplne iné, keď sa prepájame do módu je to pre mňa príliš ťažké, bojím sa, odpájam sa, ako keby zasklím, že sa niečo deje. Odpájam sa, som ako taký vypnutý, nereagujem, nie som oduševnený, som v ochrannom móde. Ja verím, že v koncentračných táboroch sa veľa tohto deje, že to pre tú psychiku bolo príliš ťažké, tak tí ľudia sa odpojili, aby to mohli vôbec prežiť. A potom neskôr, keď boli v bezpečí, tak si mohli opečovať túto odpojenosť sami od seba. A ak ťa napadajú nejaké otázky, poď. Já je mám tady, prosím tě, napsaný, jo. A já si jako říkám, jestli... Ahoj, Míšo, já tady, prosím tě, jenom si přečtu, co píše. Jo, nevadí vůbec, že si nechytnul začátek, pojď se k nám prostě připojit, bavíme se s Peťou a ty to prostě chytneš, kde jsme. Jo, a určitě se pojď, když tě budou napadat otázky i tebe, tak se pojď připojovat. Mně napadlo jenom, jak jsi říkal, vlastně jako to odpojení a ten pocit zamrznutí, že si dost jako dovedu představit, že to je i ve školách, nebo minimálně tím, jak jezdím jako napříč školama u nás, tak si vybavuju hned několik skupin, kde ty děti byly odpojený hned, jak přišly do školy, protože to pro ně bylo nepříjemné prostředí. A vlastně celkově si říkám, jak podporovat napojení dětí v prostředí, kde to je třeba mixnutý. Jo, že vlastně jsou školy, kde s tím pracují nějak prostě jako obecně a celý tým je nastavený, takže vlastně intuitivní pedagogiku třeba znají, pak jsou školy, který o intuitivní pedagogice myslí, že to je jakýsi impro hraní a jenom takový jako hraní si nějakých jako her a vlastně každý učitel má, jo, a to byla pak jako jedna z otázek, jestli prostě vlastně těm, kteří intuitivní pedagogiku vůbec neznají, dokážeš jako vysvětlit právě na tom jako kontrastu, že to není jenom improvizovaný hraní a nějaký prostě jako srandičky, na který vlastně nemáme čas, tak jestli nám jako dokážeš vysvětlit, co to je. A pak vlastně mě to napadá i to, jak, jo, jenom tu poslední ti tam do toho hodím a mám je napsaný, tak já se s nimi připomenu, jak vlastně v těch jako kolektivech, kde to je jako namixovaný a kde podporovat právě vlastně jako větší zapojení dětí, nebo respektive to jako jejich napojení, i když víš, že jsi v prostředí, který to třeba jako neuznává, anebo vlastně ti v tom ještě nechce dávat šanci. Ak by som nešiel smerom k týmto otázkam, ja sa pokúsim ísť, kus ma tam navracaj späť kľudne, ak by som príliš sa rozbehol slovami niekam a išiel by som mimo rámec toho, kam chceš, aby som išiel. Takže prvá vec, intuitívna pedagogika vznikla približne pred 50 rokmi vo Švédsku ako Waldorfská škola, kde chceli deti hlavne nechať, aby mohli zdravo, vývojovo zdravo rásť. Nešlo im o vedomosti,
Nešlo im o slušných občanov, išlo im o to, aby deti boli vnútorne zdravé, emočne zdravé a s tým múdrym vývojom, ktorý sa manifestuje na každom človeku, dobre spojené. Takže toto bola ich ako keby taká idea nad tým celým. A to, čo im bránilo v tom, zistili, že stále v nich sú ako staré vzorce, staré spôsoby, ktorými oni tiež boli vychovávaní a ktoré boli do nich vpálené. Takže to veľké, čo oni urobili, že premenili ich verziu, ktorú mali, na novšiu. A vlastne tú premenu robili rôzne, podľa toho, koľko mali sily. Boli tam rôzne krízy a rôzne akoby vývojové etapy v tej škole, ale jednoducho priniesli pre nás ľudí vo svete, ktorí chodili sme na ich kurzy, unikátny pohľad na dieťa, vôbec ako sa dieťa učí, ako vníma, čo je pre neho to podstatné. A teda jedna forma, ktorou sa tá intuitívna pedagogika prezentuje navonok, je hra. Iba jedna. A je to geniálna. A je to ako bytostne veľmi dôležité, keď človek pozoruje dieťa, je s ním v kontakte, vidí, ako na ňom ako taká neviditeľná hra hrá na tom dieťati. Ako jednoducho do neho vnikajú nejaké impulzy a ten spôsob, ako tie impulzy sa manifestujú cez ruky, cez gestá, cez záujem, je hravosť. Deti nemajú šancu inak sa spájať s Matkou Zemou, než práve tieto múdre impulzy v nich, ktoré sú také nežné, ktoré sú také bádajúce, skúmajúce, nie, že by o tom rozmýšľali. Oni sa spájajú s tým okolím vývojovo, úmerne, tomu, ako ten nervový systém práve je schopný. Ale je to hra. Je to taká neha, je to taká vnútorná komunikácia a hovorí, skúmaj, skús, hoď, dotkni sa, teraz to urob s tým toto. Je taká skúmavosť a my sme to nazvali ako hra. Friedrich Schiller, ktorý bol najlepší priateľ a tiež bol génius danej doby Johanna Goetheho, Johann Wolfgang Goethe, tak on vravel, že hra sa deje z toho najčistejšieho miesta v človeku. To najčistejšie, čo v sebe len kto dosiahne, z toho miesta sa deje. Takže tá intuitívna pedagogika rozvinula práve to poznanie, pozorovali to na tých deťoch, a aj tí dospelí sa viacej rozohrali, aby dokázali byť na príjme toho dieťaťa, v jeho vývojovej potrebe spájať sa so svetom. No a to je teda akoby jedna tvár intuitívnej pedagogiky, ktorú veľmi rozvinuli, hlavne stelesnenie sa hrať. Nie sedieť v lavici, ale používať ten okolitý priestor tak, ako to dieťa práve potrebuje, že to vnútorné, ten vnútorný slobodný kompas, kým sú deti malé, tak ich nejak vedie. Takže oni sa naučili s tým nejak pracovať. Druhá vec je, ktorá je možno ešte primárnejšia než tá hra, že objavili, že deti v skutočnosti sa učia, až keď sa cítia bezpečne. Že oni to priamo uvideli, že keď to dieťa mohlo seba prežívať v takom uvoľnenom stave tela a nervového systému, tak to bol obrovský veľký rozdiel, ako keď sa v ňom zaktivovala nejaká nesebaistota, nesebadôvera, akési hodnotenie, akési stiahnutie, že bolo vidno, že dieťa sa vtedy niekde zatvorí a z toho veľkého potenciálu, ktoré predtým tak krásne si bral vlastnosti okolitého sveta do seba a učil sa novým veciam, zrazu je tam nejaké zamrznutie, nejaký okruh, ktorý sa v ňom ako repetitívne opakuje a je to nejaká obrana, ktoré si to dieťa nevedome vytvorilo, a pretože sa práve cítilo nebezpečne. A žiadna tvorivosť v týchto stavoch není, je to také stuhnutie v tele. Do tela idú hormóny, ktoré sú adrenalín a kortizol, všetko súvisiace so stresom, ktoré ho nútia niečo urobiť. Není tam nič ako myšlienka, je tam telesná potreba niečo urobiť, pretože múdrou planetou Zem je tento stav nastavený na zachráň sa akciou. Buď choď a vybehni,
alebo uteč, teda dopredu zaútoč, alebo ujdi. Toto je naozaj v nás stále prítomné a keď človek je poctivý sám k sebe, môže vidieť, ako sa v ňom mení tá hormonálna, tie proporcie a ako tie mikroreceptory dostávajú tú chemiu do seba, uzatvor sa a odíď, alebo urob nejakú dopredu alebo dozadu, ale už teraz, a je ti tam veľmi nepríjemné, ak by som mal povedať, že človek si obliekol šaty, ktoré sú mu veľmi úzke a nemôže o nich rozmýšľať, skôr ich chce dať veľmi dole a čo najskôr. To nás napína všetkých, čo sme teraz v súčasnej dobe ako narodení, len to inak interpretujeme a inak s tým niečo robíme. No a oni v tej škole pozorovali, že to najdôležitejšie tej intuitívnej pedagogike od dospelého človeka je vytvárať bezpečnú atmosféru pre deti. A toto je to najväčšie gro, ktoré mi naozaj tá intuitívna pedagogika doniesla, že to je priamo neviditeľné prepojenie medzi nami všetkými ľuďmi okolo. Ako sa vzájomne čítame, pretože nám ide o prežitie. My si čítame každého v každej sekunde okolo nás. Jeho gestá, mimiku, uvoľnenie, napätie, jeho premenlivé prejavy a aby deti sa mohli učiť, tak potrebujú naozaj od nás cítiť, že ich výkon nezávisí, náš stav, ktorý prežívame voči ním, nezávisí od ich výkonu. A keď toto sa podarí dospelému človeku urobiť, že tak s nimi komunikuje, tak sa vedľa nich hýbe, takým tónom hlasu, takými gestami voči ním stojí, že cítia, že on je slobodný od ich výkonu, tak to ich oslobodzuje v tom, že môžu byť sami sebou také, aké sú. Také, ako zvnútra sami seba prežívajú a môžu byť neodpojené od svojich emócií. Nemusia ich zakrývať, môžu ich transparentne prinášať pred nás, pretože to je pravda. Tie emócie oni nevedia ovládať a patria k nám a sú múdrym kompasom emócie. To je niečo skôr želané ako neželané. My sme cítiace bytosti, my nie sme stroje a je to veľká výbava pre nás ako tú inteligentnú bytosť práve emócie. A ak emócie môžu byť prítomné v škole, je to veľké plus. Ak môžu byť transparentne komunikované v tom priestore v škole, tak tie deti sa skôr budú cítiť akoby dobre, videné a počuté. O tom hovorí Gábor Maté, že deti nech hlavne rozvinú EQ, čiže emočnú inteligenciu a to IQ sa k tomu zdravo pridá. Ale všetky traumy a všetky poruchy, bloky a zatuhnuté miesta, ktoré máme aj dospelí plno, akoby nám bránia v tom plnom potenciáli tej pozornosti, ktorý v každý človek má. Ale pre niečo práve tou históriou v detstve sa tam niečo často mohlo dostať ako prekážka, cez ktorú potom my sa odpájame, nepoužívame plný potenciál, chránime, je to ako taká skožápka, taký akoby krunýš, za ktorý sa schováme a učíme sa zakryť, že znútra sa nemáme dobre, niečo nás rozladilo a to je neurochémia. A my dospelí s tým máme veľký problém, že často keď niečo sa okolo nás deje a niekto tam prinesie strach, obavu alebo niečo, tak a my ani nevieme, ako už zakrývame, že to vidíme, hráme, že je všetko v poriadku, nevieme, ako opečovať tú situáciu, ak bolo nebezpečné prejavovať emócie v našom živote. Takže to je iba taká jedna stránka tej intuitívnej pedagogiky, je schopnosť vytvárať bezpečie. A ďalšia stránka intuitívnej pedagogiky je mať pedagogickú fantáziu a vedieť pripraviť to učivo tak, aby deti ho hlavne dostali do tela, do zmyslov, do pohybu, do interakcie, pretože tak je nastavený náš mozog, až vtedy sa učí. Keď sa hýbe, keď má zmyslové podnety, keď interaguje reálne zmyslovo cez ten priestor. Takže to sú akési základné pedagogické zručnosti, vedieť to učivo dať hlavne nie do lavíc a proste do sedavej polohy, ale do pohybu a do interakcie a do zmyslov.
A to závisí od každého pedagóga, ktorý naozaj chce vyživovať detskú dušu, detskú fantáziu, detskú predstavivosť, aby bol schopný tak uvariť tú látku, že ju svojim srdcom prenikne, vloží do toho emócie, cit, príbehy a tú abstraktnú časť alebo tú racionálnu časť, ona je vo vnútri. Ale my ľudia sme nastavení a sme hlavne emočné bytosti, takže vlastne potrebujeme zobudiť cit. Potrebujeme vzťahy, súvislosti, ktoré tam vo vnútri sú ako prežívanie. Nie žiadne suché, abstraktné definície nejakého predmetu, to deti vnútorne nezaujíma. Ich zaujímajú príbeh a zaujíma ich tá šťáva života. Takže v tej intuitívnej pedagogike oni vedeli, že to učivo potrebujú prenikať krásou, údivom, svojim srdcom. To znamená, keď niekto hovorí niečo, čo miluje, tak je to úplne iný tón hlasu. Niečo, kde je človek udivený, to je znovu úplne iný tón hlasu. Vlastne to je úplne iný druh pozornosti. Keď stretnete niekoho, kto úplne vás vítá po svojej reštaurácii, alebo vo svojej dielni, alebo vo svojej záhrade a miluje ju, tak takéto niečo oni tiež rozvinuli ako nie, aby dieťa naučili, ale aby vôbec ono otvorilo tú svoju pozornosť, ten nervový systém a príjmalo. Ale aby mohlo príjmať, potrebuje sa cítiť naozaj uvoľnenie a nie hodnotiac a podmienečne, že keď nebudeš dávať pozor, tak buď, neviem, ako keby sú tam nejaké vymyšľaniny, tresty a ja neviem, aké pravidlá a tak ďalej, ale teraz skočím, ale to by som rád bol, aby z tohto okienka, z tohto vysielania by vyvstanulo ako taký veľký pohľad na túto dobu, na súčasné deti. Všetky deti tejto doby sú nervovo preťažované a tým pádom sa nedá učiť ako dakedy. Všetci učitelia sa potrebujú naučiť regulovať svoj nervový systém a upokojovať náladu v triede, vedieť vyživovať ten nervový systém, aby sa reguloval, aby tú preťaženosť súčasných detí, to znamená, že príliš veľa podnetov, príliš veľa napätí, príliš veľa nervóznych dospelých okolo a oni to všetko nasávajú. Oni o tom nevedia. Oni sú ako anténky, ktoré príjmajú signály z okolia. Celkovo nálada na planete Zem je veľmi, veľmi plná strachu a veľmi plná chaosu. Takže tie deti sú toho plné a úlohou nás je vyžarovať čistú, esenčnú ľudskosť. Bezpečiu plnú, s kvalitnou pozornosťou, kde to dieťa cíti, vidím ťa, počujem ťa a skutočne to aj robiť. Nedá sa to predstierať, pretože to sú také frekvenčnosti, kde až keď to urobíte, a to dieťa má na to extra špeciálne, ako keby tie senzory, že to vidí, že to je pravda alebo nie, tak až vtedy sa vám otvára. Až vtedy vás naozaj počuje. Až vtedy začne prichádzať k vám skrze ten svoj nervový systém, v ktorom sa myhotá veľa, veľa vecí, podnetov, ja neviem čo, strachov, obáv, z toho, čo bolo, z toho, čo bude a neviem čo a hento. Úlohou dospelého je byť čo najkvalitnejšou verziou seba samého, aby to dieťa zrazu sa otváralo, že čo ten učiteľ, aký je. On je nejaký ako taký viacej tvorivý, on je viacej. To je zaujímavé, čo hovorí. Aby vlastne to praprasa hlboko ľudské chcelo výsť ústretí tomu učiteľovi a on najprv naozaj potrebuje byť bezpečný a potrebuje tam byť naozaj rád za seba, dobrovoľne. On sa na nich potrebuje tešiť. Brať to ako poslanie a nie ako povolanie. Brať to ako, že teraz pripravujem budúcnosť, teraz im dávam nejaké zdravé výživné látky preto, aby mohli byť viacej sami sebou, aby mohli viacej spojiť sa so svojím potenciálom. A to naozaj som sa ráno zobudil dnes. A ja mám víkend, kde som tiež bol na nejakom kurze. Už
študujem 4. rokom pomaly Bodmerovú gymnastiku a bola tam lektorka z Maďarska. A už mám s ňou rozpracované témy, nad ktorými tak akoby bytostne sme ako keby plne prítomní. A videl som, že tým, že ona mi dáva akýsi druh pozornosti, tak o to viac z môjho vnútra ide v ústretí nej moja pozornosť. Je to veľmi nevedomé, je to veľmi skryté, ale tým, že viem, že ona o mne vie, že som tam a že mám tieto témy, tak ona aj inak rozpráva. Takže ja vlastne veľmi inak počúvam a tieto neviditeľné vlákna v tom vzájomnom vzťahu, veľmi osobnom vzťahu, tí súčasní učitelia potrebujú sa naučiť pestovať a robiť, to znamená, oni potrebujú čo najplnšiu prítomnosť vedieť s tými deťmi byť, pretože to sú také ako miehotajúce sa obsahy vedomia, keď sme plne s deťmi, aby som tam dokázal stretnúť tie ich vnútorné pohyby s tými mojimi a čo najviac ich akoby osvecovať svojou pozornosťou, čo najviac vidieť, stretnúť. A keď to robím dennodenne, tak potom tie deti, keď prídem s nejakou témou, tak vedia, že jak si pripravil tento učiteľ pre mňa tú tému, tú vyučovaciu látku. Aha, že je to akási vychodená každodennosť z mojho hlbokého lidství k hlbokému lidství k tomu dieťaťu, kde ja si všímam každého jedného. Pretože to je v mojej kapacite potenciálu mojej pozornosti. A až keď toto dobre robím, tak sa pomaličky tie deti začnú aj dobrovoľne otvárať ich uši, čo to vlastne ten učiteľ chce mi povedať. O čom on vlastne rozpráva. Aha, ale najprv ma potrebuje uznať za bezpečného, dokonca je dobré, keď z jeho vnútra vychádza, že ja mám rád tohto človeka. Ja mám rád jeho autentický prejav. Ja sa vlastne vedľa neho veľmi dobre cítim a to robí učiteľ tým, že žiari na to dieťa svoju pozornosť a že je plne prítomný a že ho ten žiak zaujíma. Takže sú to obrovské iné hlbiny, než sa učia na pedagogických fakultách a je to vlastne, že kvalita mojej pozornosti a prítomnosti veľmi pôsobí na kvalitu prepojenia, keď je človek v triede s konkrétnymi naživo žiakmi. A to je dôležité, a to fakt znovu ako urgent dávam. Potrebuje tam byť ten učiteľ maximálne prítomný, ako je schopný. Ja nehovorím o žiadnom dokonalom učiteľovi, ja hovorím o tom, aký práve sme. O tej svojej najlepšej verzii, najprirodzenejšej, najtransparentnejšej verzii, ale ľudskej verzii. Skutočný záujem o tie deti, čo vlastne oni potrebujú pre ten život, aby mohli v tom ich vnútornom svete zdravo rásť. Zdravo sa spájať tie synapsy, aby skôr boli v tom bezpečí a v tom otvorení, v tom prepojení, ale aj sami so sebou, ale aj s dospelými a aj s okolím, lebo iba vtedy sa učíme, keď dokážeme nejakú hormonálnu, neurochemickú kvalitu vybudovať tou našou dospelou pozornosťou k tým deťom. Toto je niečo ako naša najvyššia súčasná výučba, a ja to volám update súčasného učiteľa, ale aj rodiča, vedieť, že do detí sa kopíruje hneď moje prežívanie môjho nervového systému, takže mám zodpovednosť za to, do akej miery je naplnené stresom, kortizolom, adrenalínom a ešte neviem čím, čo ma zatvára a volám to boju uteč, alebo je to naplnené oxytocitom a oxytocín, serotonín, dopamín. Jednoducho úplne iné neurochemické impulzy, ktoré robia to, že zrazu taká blaženosť, chuť sa spájať so svetom, chuť byť, chuť prežívať, chuť sa prejavovať a to práve je ako základný ako prínos hry, tieto chemické látky, ktoré teraz som povedal. Že vlastne hra je vždy dobrovoľná, skutočná, je vždy slobodná, je to vždy taká pozvánka do hry. A keď naozaj človek tú hru fyzicky akoby uskutočňuje, tak môže vidieť, ako ho ladí,
ako rozosvecuje tú nervovú sústavu, ako sa vylučujú znútra nejaké hlboké bytostné, presne tieto neurochemické látky, ktoré hovoria, áno, chcem byť spolu, áno, chcem sa spájať, áno, chcem prežívať svet, áno, chcem ho cítiť, áno, chcem tú svoju bunku spájať s ostatnými bunkami. A je dobré vedieť, že my sme ale nastavení na väzbu. My sme reálne vždy nastavení na kontakt. A teraz myslím ale ako planetárne, prírodne, kmeňovo. My nie sme nastavení na civilizáciu, my sme nastavení na to, aby všade, kde sme vytvorili kontakt. A toto je pod povrchom ako múdro nastavená dynamika toho nášho vedomia aj nevedomia. A toto, keď učiteľ zobere vážne, tak vlastne tú hru môže používať na to, aby zaktivovával tie základné akoby dizajny, ako sme nadizajnovaní, sme nastavení na kontakt, na prepojenie, na väzbu, na vzťah, na vzájomnosť a na bezpečie. Toto hľadáme, to je pre nás ako uvoľnené telo. A z toho planéta Zem nám dala aj možnosť, že keď zrazu by sme boli v divočine a niečo sa šuchne niekde za kríkom alebo za stromom a je tma, tak by ma malo napnúť, mal by som byť pripravený rýchlo niečo urobiť. Naozaj, že tam môže byť niečo, či musím rýchlo reagovať, takže by som sa mal prepnúť z bezpečia a je to múdr, že sa prepnem, že z toho uvoľneného, kreatívneho, snivého a ešte neviem akého blaženého stavu. A vtedy je dobré, aby som vedel rýchlo si skočiť, rýchlo zakričať, rýchlo. A v tejto dobe to ale máme často nastavené v civilizácii pri tých podnetoch, že toto sa zaktivováva v dieťati a my ani nevieme, prečo zrazu je v ňom odpojenie od tej prítomnosti, od toho bezpečia, to môže byť v ňom kedykoľvek zaktivované a už není plne prítomný pre to, čo učiteľ by bol rád. Není plne prítomný v tom, akoby, o čo sa snaží učiteľ to tam klásť. Jednoducho tá pozornosť mu bliká a tá synapsa ho prehádzuje niekam úplne inám. Takže ak ja sám za seba môžem povedať, som 51-ročný človek a vidím, ako je nie ľahké si udržať tento bezpečný stav. Ku akýmkoľvek ľuďom prídem, v kruhu robíme v kurze, kde už ja učím alebo iní ľudia, tak vidím, že to moje vnútro sa len postupne otvára do toho priestoru, kde sú iní ľudia a kde čekuje každý náznak toho, že čo by mohlo byť pre neho ohrozujúce, nejaká myšlienka, nejaké gesto, nejaké ohodnotenie, niečo, čo urobí nejaký človek. A mám 51 rokov, mám 4 deti, zažil som toho už tak veľa, že na 10 životov, stále to tam je prítomné, ako taký základný vnútorný proces, že či môžem byť pri daných ľuďoch takýto, môžem byť takýto, môžem toto zo seba ukázať, môžem aj túto vrstvu zo seba ukázať. Takže je to nie je samozrejme, že je človek taký otvorený, ako ja teraz som otvorený, že človek tak transparentne ukazuje aj na svoje slabiny, aj na svoje silné stránky a aj na nedokonalosť života. Vôbec nie je bežné aj pri učiteľskom kolektíve, že človek je ľudský, že človek je človek. Tam aj v školskom prostredí sa obrovsky veľa hodnotí, obrovsky veľa porovnáva, obrovsky veľa sa meria nejaký výkon, obrovsky veľa sa škatulkuje, obrovský. Je to súčasťou toho priestoru a súčasne, ak to máme. Ale to umenie učiteľa je nadchýnať žiaka ku chuti rásť, ku chuti otvárať sa, pretože každý žiak je hlavne ako nazvem to, bunka planéty Zem. Jo. Já ti k tomu dám, prosím tě, otázku, jo. Ona není úplně jako moje, ale mně se strašně líbí tady to, co tu vlastně poslouchám. A zároveň tam slyším ty jako učitele v té hlavě, jo. Takový ty častý jako komentáře a takový ty jako, až jako protikomentáře. A nechci to brát, aby to bylo vnímáno jako protikomentář, jo. Ale co mě tady na to jako letí, jako otázka je, kdy na to mám brát čas? A jak je to v souladu ŠVP, když já je musím naučit to všechno, jak mám ještě mít čas na to, abych já se teda nějak reguloval, abych se nějak učil já prostě ve svých 40, 50 s nějakýma emocema, otvíral se a byl prostě jako najednou
jako něco dělal úplně jinak, když sám vlastně nevím, ale nemůžu ti přiznat, že nevím. Protože jsi mi teďko řekl, že mým úkolem to je. A já to nevím, že jo? Takže já půjdu jako do té naštvanosti. Možná trošku, nebo do té obrany a budu Môžem, jasné. říkat, Áno, áno. protože blbost. Tak pojď mi dát takovou tu první udičku, že i pro mě by to mohlo být zajímavý. Nebo co můžu udělat. Jo? Možná už je to možnost i pro laboratorium. Môžem to povedať Víme, že takto, máme že laboratorium nějaký. ja vidím, že neexistuje extrémnejší čas v histórii ľudstva, než je teraz. V rámci akoby toho, jak je atakovaná naša pozornosť, a neexistuje v histórii ľudstva, že niekto mal taký pocit, že nemá čas, ako má súčasný človek. Je to spôsobené všeličím, teda to je môj pohľad, ale tá rýchlosť tej doby je neľudská. Nič z toho, čo sa deje naokolo, ako obrovské výkonnostné latky a tak ďalej, to je nastavené neľudsky. Takže takto vidím to ja. A byť schopný si vytvoriť čas je to najväčšie umenie týchto dní. Nie je možné, naozaj nie je možné byť dobrým učiteľom, ak si učiteľ nevytvorí z vlastnej sily, zo svojho hlbokého potenciálu čas na upokojenie. Nie je možné byť dobrý učiteľ. Nedá sa to. Nedá. Neexistuje to. Deti nebudú pokojné, pretože oni sú také, aké sme my. Nech prídem s akokoľvek super spracovanou látkou, ale prídem nepokojný. Nebude dobrá tá hodina. Pretože to viem. 1000-krát mi to tí žiaci ako zrkadlo čisté dali vedieť. Zožrať mi to dali. Odišiel som, prečo zase toto robil? Prečo tamten toto robil? Pretože mi dávali najavo nevedome, nie si s nami, nie si spolu, nemáš tú vlnovú dĺžku, kde sme my, si mimo, tlačíš, alebo neviem, čo robíš, používaš také násilnejšie cesty, aby si nás dotlačil, kam ty chceš. Takže táto moderná doba ja uvidím ako šialenú, skutočne neľudskú, a našou prvou úlohou, ak chceme byť updatenutí ľudia, je dôraz na to sebaregulovanie. Teraz viem, že je aj akoby výraz well-being, to je viac menej, že ten môj duševný stav potrebuje opateru. Nie len učiteľov, všetci dospelí. Jednoducho máme preťažený nervový systém. Takže skade mám zobrať čas, keď na niečom mi naozaj záleží, vždy to získam. Závisí od priorít. Keď niečo je pre mňa vzácne, tak ja určím prioritu. A je to akási iná sila zvnútra, ktorá sa zrazu zjaví, a z tejto sily sa bere ten čas. Z akejsi bytostnej, zmysluplnej hĺbky. Anna Ogenová o tom hovorí žiť z vlastného pramene. Je to niečo, čo si každý človek jednotlivo sám vo svojich podmienkach jednoducho musí nastaviť. Nejde cez to vlak. Nedá sa učiť po starom. Nie je to možné, ak chcem cítiť, že moje povolanie učiteľa je poslanie. Nedá sa učiť po starom. Deti nechcú vedomosti, ktoré nie sú preniknuté týmto seba zvnitřnením a spojením so smyslom. A z tej ríše prichádza to, že ja ovládam svoje toto treba, toto treba, toto treba. Ja určujem prioritu, a tá prvá priorita je, že sa potrebujem vždy akoby centrovať, zintegrovať. Nádych, výdych, tie mindfulness techniky. Každý si môže nájsť tie svoje, ktoré mu vyhovujú. Zastaviť sa. Neexistuje cesta pre moderného učiteľa, ak chce pokračovať v ďalších dňoch byť učiteľ, aby sa neučil tieto techniky, ako sám seba regulovať. Nie je to možné. Ak chce byť dobrý učiteľ, ak chce byť ľudský učiteľ, tvorivý učiteľ, pretože tá nervový systém, ak reaguje na boju uteč, ak je nervózny, vlastne on nevyžaruje to, čo by rád dal tým deťom. On iba akoby predstiera a
uveril to, že školský vzdelávací plán je to prvé. Ja nejdem proti školskému vzdelávaciemu plánu, iba hovorím, že tam je ešte iný plán a to je planetárny plán. Toto je niečo, čo je v hlbinách a na toto reagujú tie deti. A oni reagujú na tón hlasu, na kvalitu našej prítomnosti, na kvalitu našej pozornosti. Takže kde zobrať čas po svojej najväčšej hlbine? Kde zobrať silu si ho vytvoriť v tej rutine po svojej najväčšej hlbine, vo svojich otázkach? Prečo som vlastne chcel byť učiteľom? Čo tam mám ako tú najväčšiu šťávu? Čo tam mám ako tú silu, ktorá ma vôbec stále ešte nesie k deťom? Tak v tých hlbinách získavame silu pre to seba aktualizovanie alebo aj seba obnovu. Teraz sme vlastne všetci dospelí nútení seba obnoviť práve a doniesť tam ten kľud, ktorý není rušený chaosom okolitého sveta. Nehovorím, že má byť dokonalý, ale toto je zručnosť, bez ktorej sa vôbec nedá rozmýšľať, že niekto bude robiť dobré vyučovanie. Takže kde ho zobrať? Vo svojich najväčších hlbinách. Svojim rozhodnutím chcem to robiť takto. Takže to je jedna akože otázka. Teda to. Potom, čo tam bola, to, že skade zobrajme čas, potom druhé je, alebo ako boli tie otázky? Já jsem si zrovna tyhle ty nezapsala, takže kde na to vezmu čas a toto ŠVP, na toto si vlastně jako hezky o Dobre, tom výborne. pověděl. ŠVP je veľmi krásne. Je dobre vedieť, že ŠVP, A to je prostě vlastne... možná ještě co vlastně jako mi tam jako leze, a to nebude jako hezký, ale jako to jsou ezokeci. To jde tady v nějakých alternativních školách a jak to máme my udělat tady, když tady mám těch 30 dětí a ještě každý z nich má nějaký svoje Ešte raz, opatření. ezokeci, tak tu je. Toto sa volá ukotvení a toto sa volá príručka pre používanie, jak se spřáteliť s nervovým systémem pomocí polyvagální teórie. Čistá veda, tvrdá veda, ako funguje náš nervový systém. Stephen Porges, ktorý veľmi presne vypátral mapu nervového systému a aj látky, ktoré práve vylučujeme v určitých tých stavoch, v tých dráhách. Je to čisto vedecký popis, je to čisto tá empirická časť, prísne neurovedecky odmerané, všetko potvrdené a na mnohých miestach to ako používajú k tej regulácii svojho nervového systému a sú to prenádherné výsledky. Takže tá veda nám prekrásne odhalila to neviditeľné, na čo ukazujú tiež tie EZO, rôzne interpretácie sveta. Takže naozaj reálne, ešte tu sú ďalšie pozície, skryté signály tela, to je tiež veľmi dobrá knižka práve o tom, ako regulovať svoj nervový systém, uzdraviť telo a oslobodiť myseľ, ale úplne čisto z toho praktického prežívania, keď sa človek stane bdelým na tie vnútorné stavy, ktoré mu vlastne ovplyvňujú kvalitu pozornosti a ktoré potom vplývajú na tú kvalitu tej výučby, na kvalitu skutočne predanej látky a na tú kvalitu dobre urobeného prepojenia s tou triedou. A vlastne samotný učiteľ, keď sa pozrie do toho najčistejšieho miesta v sebe, tak veľmi dobre vie, o čom rozpráva. Veľmi dobre vie, ako on sa cíti s deťmi. A kedy to je vôbec úplne ťažké a kedy pre niečo to ide úplne ľahko. A keď on sa stane takým bádateľom, že čo vlastne z neho pôsobí na tie deti, ako mu oni dávajú zrkadlo, tak vlastne sám má milión otázok. Ak je dobrý učiteľ, tak má milión otázok. Čo to bolo dneska v tej triede? Dneska je to nejaké veľmi dobre. Dneska to bolo nejaké veľmi dobre otvorené. A dneska to išlo nejak ako samé. A prečo dneska tam zase a tak ďalej. Takže deti nie sú ako keby taká nádoba na vedomosti. Deti sú cítiace bytosti. Deti sú veľmi citlivé na to, ako my myslíme a práve cítime pred nimi. A hlavne, kto sme. Nie čo rozprávame, ale čo žijeme.
A keď dobre žijeme a sami svoje skúšky života využijeme na svoj rast, tak oni sa omnoho lepšie učia. Ten náš premieňajúci sa stav toho nášho života, keď nestagnuje, ale keď sa rozpíname k novému môjmu vnútornému učiteľovi alebo k mojej novej verzii, tak zrazu z nás ide nejaká zvláštna sviežosť, prítomnosti, radosť. Úplne inak interpretujeme tú svoju tému a oni sa pre niečo chcú učiť. Pretože ja, ako učiteľ, som schopný seba obnovy, updatenutia. Ak opakujem staré veci a starými spôsobmi, pre niečo sa dá vidieť, že tie deti nemajú chuť si to odo mňa brať. Ak je to pre nich nová vec, ak to práve som netrafil tú ich srdcovú vec, takže oni to zo mňa vyťahujú, ale ak to má byť úplne niečo nové, tak ja myslím, že prišla moja žena práve teraz, pretože máme tam nejakú tú oslavu narodeninovú niekde naplánovanú. A keď iba poviem, že tých, ktorých sa to nejak dotklo a chceli by do toho ísť hlbšie, tak vlastne my dvaja sme sa spolu pred rokom niekde spojili a zažili sme potom následne trojmesačný ten formát, ktorý má názov Laboratórium hry, kde hlavne naživo sa dejú tie základné aktivity, to prepojenie a kde veľa telesne sa ľudia hýbu okolo seba v tvorivom prepojení a nazývame to hra, kde tá hra je niečo ako praprimárne ľudské. Aj tie vyššie živočíchy, teda vývojovo, majú v sebe tiež nastavený nejaký spôsob, ako interagujú so svetom. A vlastne tá hra, ktorá je historicky dozadu už stále s ľudstvom prítomná a ktorú Friedrich Schiller obbalil alebo vymedzil do tejto vety. Človek je najviac človekom tam, kde sa hrá. A iba tam, kde sa hrá, je najviac človekom. Ak by sme to neurologicky merali, by sme videli, že tá hra buduje nové neurónové dráhy. Pravo, ľavo v mozgu, ľavo, vpredu, vzadu a tak ďalej, že zrazu je to ako keby taký pohyb tých neurónov, kde sa ona a tá ako keby sieť rozširuje pri hre. A že tá hra je nejaký jemný pohyb v nás, aj v dospelých, aj v deťoch, ktorý volá po kontakte. Takže hra je úplne také výrazivo pre parasympatický nervový systém. Vtedy, keď sa cítime bezpečne, inak sa nemôžeme hrať. Hra neexistuje v inom nervovom okruhu, iba v tom bezpečí. Takže keď sa hráme, tak zintenzívňujeme prítomnosť, zmysly, pozornosť a to je tak veľmi potrebné v tejto dobe, kedy je veľmi veľa technológií okolo detí a tým pádom tá zintenzívnená telesnosť im dáva niečo dobré na celý život, aby boli bdelo prítomní pri autách, pri vlakoch, pri cestách, v prírode, okolo zvierat a tak ďalej. Takže tá hra priamo stelesňuje tú pozornosť ako zručnosť, ako reflexy, hýbať sa na planéte Zem. A to, čo by som dal ako urgent, že školský vzdelávací plán je naša forma, ktorú sme akoby dali ako také okolo detí, že k tomuto smeruj. Ale je dobré vedieť, že je omnoho väčší plán. A je to planetárny plán. A ten plán dala planéta Zem. A ten plán hovorí, buď šikovný, buď bdelý, buď vnímavý, buď pozorný. Uchovávaj si záujem o svet. Raduj sa, buď udivený. Buď naozaj schopný veľmi rýchlo uskočiť. Buď schopný zareagovať na podnety zvonku v sekunde. To je planéta Zem. To je niečo ako základ prežitia, manuál. Nesmieme deťom nezaktivovať reflexy. Nechať ich takých lenivo v tom tele. A vôbec celý mozog sa zaktivováva pri zmyslových podnetoch, pri kráse, pri vôni, pri farbách, pri pohybe, pri kontakte s okolím. Hlavne tú telesnosť
aktivite, podnetoch nervového systému nechávať, aby mohla byť akoby potrebujeme im to zaktivovať, aby neuverili počítačom, mobilom, ale aby uverili ťaži, pohybu, telu. Až vtedy budú vedieť naozaj niečo o planéte Zem. Zo školského vzdelávacieho plánu dosť je možné, že môžu vedieť abstraktne mnoho vecí, ktoré ale ich srdce, keď ich nezaujme, tak oni to do seba nevpustia hlbšie. Takže cez zážitky učiť deti, cez pohyb, cez priame konanie, až to oslovuje srdce a následne mozog, a až potom to má ich pozornosť. Takže úlohou učiteľa je hlavne vytvárať údiv nad tým, ako vyzerá svet. Takže laboratórium hry od ledna začína v Čechách, v centre Českej republike, a je tam aj onlineové vysielanie, aj naživo, ale hlavne sú to príbehy a to najlepšie zo mňa a z ďalších ľudí, ktorí cítia, potrebujem sa updatenúť. To, ako učím, ale stále mi tam niečo nesedí, ešte stále to nemám, stále mi tam niečo to není ono. A takže pre takých ako ľudí, ktorí chcú inšpiráciu, veľa pohybových hier, ako deti tú skupinu spájať, vytvárať nové synapsy skrze nové zadania, koordináciu, sústredenosť, lepšie spojenie s priestorom, s rukami, s nohami, s hlasom, s gestami, s tvárou. To je vlastne také akoby opečovanie tých detí k takému skutočne základu, ktorý potrebujú pre život na planete Zem. Naslouchání, trpezlivosť, skrze pohybové hry. On vlastne v hre sa samoreguluje, to dieťa. Hra veľa z neho vylúči ako reakcií a ono musí samo znútra zase upravovať tie reakcie, aby zostalo v hre prítomné. Takže ako do súčasných škôl vnímam, že vlastne je veľkou pomocou, ak učiteľ je schopný pracovať s hrou, ktorá je naozaj skutočne jeden základný okruh biologický, v ktorom sa naše vedomie rado kvitne. O tom hovorí Gábor Maté obrovský tiež veľa. Na to nové sú dráhy v nás, kedy sa otvárame svetu a hra to robí úplne majstrovsky. Já děkuji, že jsem tady představil laboratorium. Já jsem si úplně vzpomínala vlastně a možná se pak zkusím, jestli najdu nějaký e-maily, to bych úplně skoro se vsadila, že jsme si volali loni v tuhle jako dobu před Vánoci, protože jsem naskakovala do toho prvního mikulášského úplně laboratorie. A pamatuju si, že jsem si vlastně, ne Tříkrálovýho, ne mikulášského, Tříkrálovýho, že jsme byli v tom prvním běhu. A pamatuju si, jak se vlastně jako jeden z mojich motivů totiž bylo víc si hrát a vlastně jako víc proniknout do intuitivní pedagogiky tady. A tady vlastně nebyly dlouho žádný kurzy, nebo já jsem žádný nemohla najít. A chvilku předtím, než jsi přišel s laboratoriem, tak jsem ti psala někde na Facebooku, kde budeš dělat nějaký kurz, a potom mi přišla od tebe ta zpráva, že děláš takovýhle velký kurz a měla jsem z něj hroznou radost a doteďka. Já teda nevidím, zatím ještě je to jako krátkou dobu vlastně na nějakou reflexi pro užitečnost jako v práci s dětma, ale vidím neuvěřitelný přínos pro práci vlastně se svým nějakým jako vědomým vnímáním a ze svojí pozorností. To jsem viděla už po chvilce, když jsme vlastně začínali laboratorium těma jednotlivýma malejma hrama a vlastně celý rok, ten rok si jako k tomu vracím, že můj rok letošní byl jako neuvěřitelně plnej, zahlcený, přepálený, prostě asi tak jako 5krát víc než normální roky. A přežila jsem to jenom díky tomu, že jsem se naučila pracovat ve větší hloubce s pozorností na laboratoriu. A vlastně doteďka na to se jako vzpomínám a říkám si, to je jako neuvěřitelný, jak ten život prostě ti vždycky přinese to, co potřebuješ k těm dalším úkolům.
A je to takovej vlastně jako největší dárek toho roku, který jsem vlastně mohla skrze tebe dostat. Takže to je jen takový, co jsem potřebovala nějak zkusit teďko sformovat, protože vlastně ta práce s pozorností a s nahlížením sám na sebe a i vlastně jako ustávání si toho vlastního prostoru skrze ten celý jako chaos světa a i třeba prostě ty různý chutě toho učitele někam nasměrovat, tak je vlastně velký a laboratorium v tom může hezky pomoct. Áno. Vlastne ono je vytvorené pre ľudí, ktorí cítia, že dlhodobo niečo nemám a chcem to a niečo potrebujem s tými deťmi robiť, lebo vidím, že to nestačí. Že po starom sa učiť nedá. Nedá sa učiť tak, ako mňa učili. A to je vlastne taká akoby bunka, kde človek môže nanovo sa aktualizovať a nanovo prísť, ako on má vlastne toto robiť. A môžem nad tým iba povedať, že spomalenie, prehlbenie, prepojenie. A to je vlastne tá základná nálada, nadobraz, čo sa s človekom môže urobiť. A tie súčasné deti nás nenechajú v starých verziách. Nie je to možné. Nie je možné ostať starý učiteľ. Nie je to možné. Tie deti to nedovolia. Já bych ti to podepsala. Strašně moc ti děkuju a přeju ti všechno nejlepší k narozeninám. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem za to, že som sa tu mohol takto akoby rozprávať a možno to niekomu pomôže. Zastavím nahrávání? Nebo chceš ještě něco povědět? Dobre, poviem iba, že od ledna ten beh bude vlastne posledný a potom bude nasledovať keď, tak až od septembra. Ale oplatí sa, bude najlepší, pretože je posledný, veľa sme sa naučili, to najkvalitnejšia verzia a potom zase bude pauza a to je veľmi ďaleko, kedy ho zase otvorím. Aj keď to je september, to je veľmi ďaleko. Deti nás potrebujú teraz. Teraz. Takže ďakujem všetkým. Ak sa k tomu niekto dostane, kľudne mi napíšte. Ja som si to vypočul a ja sa veľmi poteším. Skvělý. Děkuju. Petě, já to zastavím. Áno. A